No. Ďalší dom, ktorý vyzerá byť opustený. A vyzerá to tak, že tu aj niečo je. Také hláby a podobné veci. Lavička vyzerá jak nová. Prázdna, ale ako nová, ty kokso. Prekrásna. Kuchynka nejaká, alebo jak to nazvať. Sú také šupníčky. Príbor, všetko originál, krásne. To ešte všetko. Ty kokso, ešte koreniny. Čo si? No, to je zaujímavý domčok. Televízorček, hodinky nejdu, takže už stojí. Tu bola tá nejaká komórka, tá je už v podstate prázdna. Málo, joj. Práčočka, ešte dosť dobrá vec, voda. Mohol by vypínať, nejdem to ani zapínať. To len tak skúsim. Ešte ide veľká. To je zaujímavé, nemôžem povedať. Prekvapilo celkom. Starý kredenc. Tiež nejaké haraburdy tam. Tu je nejaká miestnosť, ako bordel tu je, ale ty kokso, je tu na ešte kadečo. Ty vole, čo si? To je brutálne. Prinesú na tom ako... Joj, no veď poď, otvor sa. Zavreté. Ty kokos. To je krásotinka tu na. Čo ti dáva? Toto nemôže byť dlho opustené, mám taký pocit. To je šialene pekné. Ty vole. Toto tiež nejaké kasne ešte. Telka stará hore na dom. Skúsime otvoriť. No, aha. Taká pani tu asi žila. Kabelky. Kabátiky, alebo jak to nazvať. Ty vole. Toto vyzerá byť ešte dosť zašanované. No, jediná prázdna kasňa. Ty kokos, tak toto je brutál. Nie veľký, ale poriadne tu je toho veľa. Tu je smrádok. Tento telka nevyzerá až tak staro. Ty vole. Toto je brutálne. Ešte je stromček vianočný na cigne. Tak toto je iný level. Wow. No nič, nejdem sa tu dlho zdržiavať, lebo neviem, no ale tak otvorený bol. Som chytil kľúčka, ono sa otvorilo, tak hľadám, to je opustené. Dobre, radšej končím a idem hned. Bye.